Pekné ráno vám želáme, no a teraz ďalší pán na holenie, nech sa páči, pretože to sa opäť dostáva do módy. A okrem toho teda, že je to relax, čo sme si už dnes ráno povedali, tak by sme teraz mohli prezradiť, prečo je to lepšie než takéto obyčajné holenie žiletkou. Pani Viera Ondríková nám to prezradí. Dobré ráno ešte raz. Dobré ráno. Tak takéto holenie je lepšie preto, lebo dlhšie vydrží a je to precíznejšie. No, dlhšie vydrží znamená čo? Raz tak ako klasické holenie. Takže sa nemusí potom pán holiť tak často? Nejaký týždeň. Andrejka Holička, mohla by si prosím ťa povedať, v čom je to lepšie? Ešte okrem tohto, že sa nemusí holiť tak často. Pán, ako myslím, čo sa týka pleti? Čo sa týka pleti, je to aj hygienickejšie z toho dôvodu vlastne, že neholíme z originál britvou, ale so žiletkovou. A je to také inakšie ako klasické holenie. Niektorí muži používajú také jednorázové žiletky, ale používajú ich viackrát. Čo na toto hovoríte? Viackrát je ako kozmetička. Trošička chcem im poradiť, aby si tie žiletky naozaj vymieniali pravidelne. To znamená, iba jedenkrát dávali na to holenie, alebo keď už chcú použiť niekoľkokrát, tak ich treba dezinfikovať. Poriadne umyť a dezinfikovať, lebo máme s tým veľké problémy v tom smere, že vzniká potom zápal vlasového korienka, volá sa to folikulitida odborne a vyzerá to ako akné. Tí muži nevedia, z čoho to majú. Majú to v podstate z toho holenia, hej? Že si zanesú infekciu do chlpku, do No tak vidíte, tak možno je to aj vysvetlenie, prečo máte nejaký kožný problém. Viktora ešte budeme naďalej pripravovať, pretože dnes ráno sa ešte dozviete, ako sa správne holiť, keď už sa rozhodnete holiť sa britvou. No, takže určite s nami zostaňte. Kvetka, ideme na to odpočúvanie? Áno, ideme na to odpočúvanie s Ondrejom